Takže čaute ľudia, dneska vás tu vítalo a dneska si zahráme, nezahráme, ale dneska si otvoríme toto Pokémon z McDonaldu a uvidíme, že čo nám padne, snad nám padne ten Pikachu, čo tam je. Takže balík, ďalej, tu máme ešte, počkajte chvíľku, čo tam je. Ďalej tu máme ešte návod, toto, ešte toto, tuto nejakú vec, taký žetón, nájdeme na toto. Je to vydýchanie. Takže takto. Vidíme, co to tam je. Tak. Hotovo. Otvorené. Začíname takto. 90 HP. Ďalej je nejaký maco. Sanaconda, nice. Posledné. To je pekná. Takže čaute ľudia a majte sa dobre.